pomaly dole, ne? Neponáhľajte, čo už spárky? Co? Nie, potom sa rozloží. Kedy kúpime novú? Ale to musíš postaviť. Hovorím, ja som si svojky znovu. Ďalšie, ty toto sem. Dobre, aj teba sa odpotím. To som nebol nahý človek na tých, ktorí sem už. Už len fakt tá baba zostáva nevyzlečená. Iba vy dva ste sa nevyzlekli. Prosím? Iba vy dva ste sa nevyzlekali. To tak Si dobre, máme no, frisko? No tak poď. A čo rukavice? Presne, tak rukavice čakajú.